Je tu ďalší diel série Matematika s Yetim, ďalší diel podsérie o programe SmartBooks. V tomto videu si ukážeme spôsob prípravy žiakov na kontrolnú prácu. Budem používať na to môj učiteľský účet. Žiacky účet vyzerá podobne, len nemá toto učiteľské meno, má záložku Moja škola aj Moja trieda. Keď na to kliknete, sa môžete porovnať, ako ste na tom v porovnaní so žiakmi v svojej triede alebo aj s celou školou. Tak predpokladajme, že učiteľ vám zadal témy kontrolnej práce. Ak nájdete tú tému medzi domácimi úlohami, to býva v žiackom účte v tejto časti, tak môžete využiť tie domáce úlohy. Ak tú tému nenájdete medzi domácimi úlohami, tak jednoducho kliknite na príslušný predmet, v našom prípade na matematiku, a tu sa vám zobrazí všetko. Všetky témy pre všetky ročníky základnej školy. Môžete vyhľadávať, napríklad chcem, aby mi vyhľadalo túto tému, že ju nevidím, pretože posuniem to niekde preč. Môžem napísať príprava a už to tu mám. Príprava na desatinné čísla, trochu iné čísla. Znak kocky znamená, že úlohy sa budú meniť. Nemá zmysel pamätať si výsledky, keď sa budú meniť. Odporúčam použiť inteligentné učenie, a to nasledujúcim spôsobom. Najskôr sa pokúsiť zafarbiť všetky tieto obdĺžniky na zelenú farbu. Môžete sa mýliť, je to učiaci program, nie skúšajúci, nie je to test. Ale keď to už urobíte na zeleno, tak odporúčam spustiť si ten, nie test, ale tú úlohu znovu a snažiť sa to urobiť na prvý pokus. A vtedy si môžete naozaj povedať, že ste to pochopili. A toto by som chcel, ak sa mi to podarí, zaradiť aj do nových verzií SmartBoxu. Takýto spôsob inteligentného učenia, že najskôr klasicky sa bude meniť tá farba z červenej na žltú, na zelenú, ale po skončení, po vyfarbení všetkých štvorčekov na zeleno, by sa malo všetko opäť odfarbiť a potom úlohou žiaka to urobiť na prvý pokus na zeleno. A až vtedy môže SmartBox zodpovedne vyhlásiť učivo, žiak sa naučil. Naučenosť 100%. Tak najskôr dám ľubovoľnú odpoveď, aby sme si ukázali, ako pracovať s chybami, koľko úloh sa mi objaví na opravu. Tak bez rozmýšľania som na túto odpoveď. Vidíme, že možností bolo viacej. Ak sa vám pri kontrole vyfarbí viacej položiek na zeleno, je možných viacej odpovedí. Takže ideme ďalej. Ktorá z teplot je najvyššia? Teraz sa to budeme snažiť zodpovedať správne. Táto. Na obrázku sú 3 stupnice teplomerov. Akým písmenom je označená stupnica teplomera, ktorý ukazuje najvyššiu teplotu? Tu máme za 39 dva dieliky. Tu máme iba 38, 38. Takže stupnica B. Skúsim napísať malé písmeno. SmartBox by to mal zobrať. Výborne. Teplomer na obrázku ukazuje teplotu. Môžem si to priblížiť. Vidím, že tu mám 1, 2, 3, 4, 5 dielikov medzi dvomi číslami. To znamená, jeden dielik musí byť 0,2. 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 38. 37,2,
0,2, 37,4, 37,6, 37,8, 38. Takže 37,2. Zatvorím obrázok. 37,2. Niekedy sa píše na počítačoch bodka. Pozrieme si, či si poradí aj s týmto. Smartbooks typujem, že nie. A poradil si. To som nečakal. Myslel som, že sa objaví chyba. Plus pre Smartbooks. Teplomer ukazoval teplotu 50 stupňov Celzia. Akú teplotu bude ukazovať po čase, keď teplota klesne o 8 stupňov? 50 minus 8 je 42. Máme zadať iba číselnú hodnotu. Takže netreba písať stupne. Tie by sme mohli napísať cez toto, keby sme potrebovali. Tu je stupeň. Skontroluj. Môžeme to zavrieť. Malo by to byť cez toto x-ko. A vyzerá, že to nejde. Možno, že treba dať preč tohoto čarodejníka. A teraz to skúsiť. Ani takto nejde. Kliknem na klávesnicu. To je ten správny postup. Ak si dáme už pomocnú klávesnicu, kde sú menej používané písmená, potom sa aj zbavíme kliknutím na klávesnicu. Takže teplomer ukazoval teplotu 46,2, teplota klesla o 9 desatín. Môžem využiť papier 46,2 minus skosy tam nedám, by som to musel všetko posúvať, ale môžem, vďaka tomu, že to bude iba 0,9. A teraz buď to môžem písomne počítať, alebo z pamäti. Od 46,2 odčítam najskôr jednotku, ale radšej vám ukážem to písomné. 9 a koľko je 12? 3. Trocha to posuniem. Jedna nám zostala. Prechádzam cez čiarku, napíšem si čiarku. 0 plus 1 je 1 a koľko je 6 a 5? A pridám tam ešte štvorku. 0 a koľko je 4? 4. 45,3. Čiarky by mali byť pod sebou, len je rôzna veľkosť písma, tak to celkom nepasuje, a to nie je podstatné. Podstatné je to, čo napíšem sem. 45, teraz použijem čiarku. A skúsim, keď tam nechám mezeru, či zoberie aj to. Zatvorím to. Vidíme, že áno, zelená farba. Teplomer ukazoval teplotu 62,8 stupňa Celzia. Akú teplotu ukazoval teplomer po určitom čase, ak teplota stúpla o 15 stupňov Celzia. Takže ideme to ščítovať. By som to urobil aj z pamäti, ale chcem vám ukázať ten postup. Predpokladám, že sa ešte len učíte desatinné čísla. Vždy zapisujeme čiarku po čiarku. Desatinnú čiarku po desatinnú čiarku. Ak tu nie je žiadna čiarka, tak si môžem domysliť. 15 stupňov je to isté ako 15 celých aj 0 desatín. Takže keď chcem, môžem napísať takto 15 čiarka 0. A nájdem to odčítavať podobne ako predtým. 0 a koľko je 8 a 8. Môžem si to písať hneď sem. Nebudem sa zdržovať. 5 a koľko je 12 a 7. Prešiel som 5 čiarku. Dám si tam tú čiarku. 7. 1 nám zostala. 2 a koľko je 6? 4. Takto by to bola chyba, lebo je tu napísané, že teplota stúpla. Máme to ščítať. A ščítuje sa podobne. 8 plus 0 je 8. Dám čiarku. 5 plus 2 je 7.
No tú čiarku potom posuniem tam, kde treba. Čiarka mala byť tu. A 6 plus 1 je 7. 77,8. Máme napísať iba číselnú hodnotu. Skontroluj. Dobre, a urobíme chybu aj tu. Teplomer ukazoval 29,7. Teplota stupne o 70. Predstavím si pod deviatkou 0, čiarka 7. 70 to je 0,7. Keď tam bolo 50, to je 0,5. Keď tam boli 3 desatiny, 0,3. Takže predstavím si 0, 7. 7 a 7 je 14. 1 nám zostala, 9 plus 1 je 10. Dám 0, 1 nám zostala, takže by to malo byť 30,4. Nedám to tú čiarku, dám 304. Tuto máme vysvetlené, že 7 desatín je 0,7, sčítame 7, 7, 14 dáme čiarku, 0 plus 9 je 9, plus 1 je 10, 1 nám zostala, 2, tu už nič není, 2 plus 1 je 3. No a teraz, boli tu dynamické úlohy, takže malo by to byť tak, že po červenej hneď príde zelená. Táto úloha, neviem, či je dynamická, či sú len tie hodnoty nie sú poprehazované, uvidíme to. Takže teplota má byť od tejto teploty až po túto. Normálna teplota. Takže toto je už nad. Interval, interval, interval. Skontrolujeme to. Bola to hneď zelená. Takže otázka bola dynamická. Teplomer ukazuje 21,8 stupňa Celzia. Akú teplotu bude ukazovať? Teplomer po určitom čase, ak teplota stúpne o 70. Takže máme to ščitovať. Predstavíme si to tých 70 ako 0,7. 7 plus 8 je 15. Takže na konci bude 5. 1 nám zostala. Dáme si tam aj tú čiarku. Teraz pred tú čiarku 1 plus 1 je 2 a 2 plus 0 je tiež 2. 22,5. Skontroluj a máme to správne. Naše pôvodné vedomosti, novozískané vedomosti. Toto sú zopakované vedomosti. Tu vám SmartBooks oznámi, že ste to zvládli, vaša naučenosť je 100%. Ale u väčšiny žiakov to neplatí. Ak si chcete byť istí, že napíšete kontrolnú prácu správne, tak odporúčam nasledujúci postup. Tú istú tému si dáte ešte raz. Tu máte vysvetlivky, že kde ste urobili chyby. Takže môžeme si to dať znovu. Klikneme na inteligentné učenie. A ak sme to naozaj pochopili, tak by sme to mali urobiť teraz na prvý pokus bez chyby. Toto, ako som už povedal, by som bol rád, keby sa objavila ako možnosť inteligentného učenia v SmartBooks. Že po skončení, po vyfarbení na zeleno, všetko odfarbiť a úlohou urobiť všetko na prvý pokus. Ak to žiak urobi, tak už naozaj zvládne učivo na 100%. Inak tomu príliš neverím. Takže normálna teplota 36,8. Toto je pod normálna, normálna, príliš vysoká teplota. Skontroluj, zatiaľ v poriadku. Preto som si dal znovu inteligentné učenie a nie test, aby som videl prípadne chybné odpovedy. Ak by som si dal test, tak sa otestujem, ale
neuvidím, kde som sa pomýlil. Neuvidím riešenia. Najvyššia teplota, to by malo byť pomerne ľahké, 37,9 stupňa Celzia. Stupnica, kde je najvyššia teplota, opäť je to Bčko. Vyzerá to tak, že je tu iba jeden obrázok. To sa mi príliš nepáči. Kľudne mohlo byť takýto obrázkov viacej a pomenené tie hodnoty tam. Tentoraz dám veľké Bčko. Teplomer na obrázku ukazuje teplotu, môžeme si to zväčšiť. Už vieme, že jeden dielik je 0,2, takže 37,2. 37,2. To bolo, myslím, že aj minulej úlohe, minulom učení. Takže by to mala byť tiež statická otázka. Skontroluj. Teplota klesne o 10 stupňov. 35 minus 10 je 25. A tie omorvinky tam zostanú, pretože tu si môžeme domyslieť 10,0. Skontroluj. Teraz teplota klesne o 6 desatín. 44. To si môžem napísať ako 44,0. A potom to odčítať, alebo to môžem urobiť pekne z pamäti. 44 odčítam 160, takže bude 43,4, pretože desatiny dávajú vždy dokopy 10. 6 som zobral, dokonca by sme to mohli aj takto si, keď to robíme z pamäti. 43 stupňov aj 10 desatín. To je to isté číslo ako 44 stupňov. O 10 desatín odčítam 6 desatín, takže mi zostanú 4. Skontroluj. Teplomer ukazoval 50,6, teplota stúpla o 14. Môžeme si domyslieť čiarku 14,0. Čiarky nám pekne pod seba. 50 plus 14 je 64. No ešte tie omrovinky. 6 desatín plus 0,1. Tu nič nie je. Opisujem 6. Skontrolujem. Posledná úloha. Pravdepodobne posledná. Keby som sa teraz pomýlil, tak ak by som bol k sebe poctivý, tak by som to potom urobil všetko od začiatku. Najskôr na zeleno, aby som to učenie dal po tretíkrát. Takže 58,4 stupne o 9 desatín. 9 desatín to je 0,9. 9 plus 4 je 13, takže posledná číslica bude 3. Bude tam čiarka, 1 nám zostala, 8 plus 1 je 9 a 5, nemáme s čím sčítať, 5 plus 0 je 5, 59,3. 9 plus 4 je 13. Skontroluj. A teraz môžem byť spokojný. Urobili sme to naozaj na 100%. Sme naučení, na písomke bude jednotka. Takže keď to ešte raz zopakujem, dostanete témy na kontrolnú prácu. Ak máte úlohy zadané učiteľom, môžete riešiť priamo tie úlohy. Ak nemáte, tak si ich môžete vyhľadať. A odporúčam taký postup. Najskôr sa to naučiť, ak treba. Ak sa vám to podarí na prvýkrát urobiť všetko na zeleno, tak to už viete. Môžete ísť na ďalšiu tému. Ak sa vám to nepodarí na prvýkrát,
že máte aspoň jednu chybu, tak potom to všetko vyfarbite na zeleno a dajte si tú tému znovu. A urobte ju na prvý pokus na 100%, všetko na zeleno.